Viac menej som z neho počítal iba na jeden, dva svetové poháre, maximálne tri. Jasné, že je tam také to vnútorné napätie, ale proste človek niečo nevie, čo čakať od seba. Nevedela som si to až tak predstaviť, až kým som tam nestala. Chytila sa toho takýmto štýlom, že v podstate sme si na ňu zvykli a robila ako keby základ týmu potom aj. Popri tých hviezdách všetkých, ktoré som sledovala v televízore, zrazu som stala a pretekala. To bol úžasný pocit. Si myslím, že aj v Osr bude už na Ibuka pohľa, alebo v lete na Mestrovstvo sveta bolo akože celkom dobrá atmosféra, čo bola podľa mňa akože dobrá príprava na takéto niečo. Na juniorských pretekoch, že na trati je jedine trenér a servismani a keď tak možno nejakí rodičia. Bolo super napríklad v Oberhofe zažiť toľko divákov, lebo tamto človek išiel do kopca a nepočul ani vlastný dých. Viem, že médiá vedia byť dobrý pomocník, ale niekedy aj zlý pán. Na jednej strane je to dobré a na jednej strane to veľmi pretekárovi vie ubližiť. No. Je to súčasť toho, čo robím. Už to musím trošku inak vnímať, ale pracujem na tom, či už s trénerom, alebo či s mentálnym koučom, aby som to zvládala. Tie nuly fungujú samozrejme zatiaľ, aj keď vieme, že v tom behu sú veľké rezervy. Ešte treba veľa, veľa pracovať. Čo ona vie zase? S trénerom vieme ako a on vie, že čo ako ideme spraviť, takže ja mu verím a pevne verím, že nám to vyjde tak, ako by sme si to predstavovali.